Dobrý deň, volám sa Mário Miankov a srdečne vás vítam pri sérii videoukážok, ktoré vám pomôžu jednoduchšie zvládnuť pokročilé i základné funkcie telefónov značky Emporia. Po prvom spustení telefónu vyberieme šipkami nahor alebo nadol jazyk, v ktorom bude s nami telefón komunikovať a potvrdíme tlačítkom OK. Teraz je telefón pripravený na používanie. V ďalšom kroku nastavíme správny čas. Vyberieme šipkami nahor alebo nadol správnu hodinu, potvrdíme tlačítkom OK a to isté urobíme s minútami. Zase potvrdíme tlačítkom OK. Obdobne nastavíme správny dátum. Vždy potvrdíme tlačítkom OK. Teraz je telefón pripravený na používanie. Podrobnejšie informácie nájdete v priloženom návode na použitie.